Nedávno na komárnianskych vodách absolvoval svoje tréningy Jaroslav Tyrner, pretekár jet-ski, majster Českej republiky, strieborný medailista majstrovstiev Európy a tretí na majstrovstvách sveta v Thajsku. Vynikajúce výsledky dosiahol aj na pretekoch Adria a Corona Cupu a opätovne vybojoval účasť aj na majstrovstvách sveta 2010. Pred majstrovstvami Európy a sveta prijal pozvanie svojich priateľov z Komárna. Na našich záberoch aj naši diváci majú možnosť vidieť jedného z najlepších v tomto športe na svete. Nie náhodou sme zaradili do programu túto ukážku teraz. Počas 3 dní, 2., 3. a 4. júla sa uskutoční v Komárne Aquafest vodný festival. V blízkosti Vážskeho mosta môžu vidieť diváci vodné atrakcie, ukážky, detské programy a koncerty. Všetky programy sú bezplatné a záujemci si môžu vyskúšať aj vodné lyžovanie.